Za ten čas, čo sa venujem počítačovej bezpečnosti, ma vždy zaujímali hackerské útoky a nejaký súvis s vyjadrením nejakého osobného názoru, či už umeleckého, politického alebo akéhokoľvek iného. Ako príklad uvediem napríklad rozhorčenie mnohých ľudí nad spoločnosťami Visa a Mastercard, ktoré sa rozhodli neakceptovať dobrovoľné príspevky pre organizáciu Wikileaks. Veľa ľudí zareagovalo tak, že si stiahli software, ktorý zahlcuje tie servery tých spoločností a snažili sa znefunkčniť tieto weby. To sa im síce podarilo, ale podľa mňa toto nie je taký veľmi dobrý príklad hacktivizmu ako nejakej občianskej iniciatívy a dokonca možno ani nie je úplne konštruktívne vyjadrenie svojho názoru. Oveľa lepším riešením tohto problému bolo, že Wikileaks použili alternatívnu menu Bitcoin, ktorá neumožňuje cenzurovať platby a je v podstate hodnotovo neutrálna. To, ako sa my, obyčajní ľudia, bežní ľudia, dozvedáme o tých hackerských útokoch, je väčšinou z médií. Väčšinou nestihneme si pozrieť tú webovú stránku vtedy, keď je zrovna hacknutá. Takže ten mediálny obraz je veľmi dôležitý. Médiá väčšinou používajú také zvláštne slová, napríklad kyberteroristi, kybernetická vojna a digitálni zločinci. Na toto mám takú veľmi dobrú myšlienkový trik, že keď v médiách čítam nejaký článok na tému, ktorej rozumiem a je úplne na nič, nie že zjednodušuje, ale je naozaj úplný nezmysel, tak v tom médiu nečítam ani žiadne iné články o témach, ktorým nerozumiem. Šetrí to veľa času, skúste to. No a keď som si teda v médiách prečítal takéto slova a také tie rôzne vyjadrenia, fundované reči, tak som sa cítil asi nejak takto. Všimnite si hlavne ten krásny gíčový stolík s kyticou, presne tak podľa mňa znie slovo kyberterorizmus. Takže ak niekde nájdete takéto slovo, tak neodporúčam pokračovať v čítaní ďalej. Skúsim uviesť pár príkladov, konkrétne dva, takých hackov, ktoré sa mne osobne páčia. Jedným z nich je v 90. rokoch u nás fungovala hackerská skupina Binary Division a veľa ľudí bolo vtedy nespokojných s tým, čo tu bolo. Takže takýmto nejakým spôsobom pretvorili hlavnú stránku HZDS, potom tam bolo nejaké pekné manifesto hackerské, ktoré bolo v tej dobe v móde. Takýto typ hacktivizmu by som možno prirovnal k online graffiti alebo ku graffiti. O tom, že či to teda je legitímna forma umenia, sa stále diskutuje, predsa len niekto strieka na cudziu stenu, ku ktorej možno by nemuseli ju ničiť alebo niečo podobné. Pozrime sa teraz na také aktuálnejšie hacky. V Čechách funguje umelecká skupina Stohoven, možno ste o nej počuli, preslávili sa najmä tým, že vo vysielaní Českej televízie pirátsky odvysielali výbuch jadrovej bomby nad Krkonošami, čo vyvolalo takú pomerne zaujímavú diskusiu o médiách a o tom, že či sa takéto veci môžu robiť alebo nie. Ako som hovoril, veľmi dôležitý je ten obraz v médiách, ale keďže predmetom kritiky boli samotné médiá, tak bol týmto spôsobom nejako ovplyvnený. A členovia Stohoven hovoria o svojich takýchto akciách prevažne vo verejnom priestore ako o mediálnej skulptúre. To znamená, že oni niečo spravia, ale to, čo si o tom myslia ľudia, veľmi ovplyvňujú tie médiá. No a teraz by som povedal niečo o tej morálnej reforme. Je to projekt, ktorého som sa zúčastnil tak, že som ukázal s kamarátom, členom skupiny Stohoven, aké jednoduché je poslať SMS správu z ľubovoľného čísla. No a odohrávalo sa to v takom špeciálnom českom úli. Ten český úl funguje tak, že tam chodia páni, ktorí sa volajú poslanci a zbierajú do neho peniažky z celej krajiny od všetkých nás. A odohralo sa to počas vystúpenia Davida Ratha v parlamente, ktorý bol obvinený z korupcie.
A tým poslancom začali chodiť navzájom od seba takéto SMS správy, napríklad takáto. Čiže táto konkrétne mala odkaz aj na morálnu reformu, aj na z toho ven. No a tí poslanci teda začali dostávať takéto SMS správy, ktoré si nejakým spôsobom nevedeli vysvetliť, takže toho pána Ratha na chvíľu prestali počúvať a začali sa zaoberať o svoje mobilné telefóny. Médiá na to reagovali rôzne, väčšinou povedali, že hackeri napadli mobilné telefóny poslancov, čo je samozrejme úplný nezmysel, lebo na poslanie správy nepotrebujete napadnúť žiadny mobilný telefón. Dostali sa niektoré médiá aj k tomu, že povedali o nejakých konkrétnych SMS-kách. Tie si môžete pozrieť na webe, všetky. Je tam prehľad všetkých tých správ. No a tie idei boli rôzne, že mohli sme teoreticky skúsiť ovplyvniť hlasovanie parlamentu alebo niečo podobné, ale ten odkaz mal byť pozitívny, mal povedať to, že keď už sa ľudia teda nehambia, lebo tým politikom už kamaráti v krčme nenadávajú, lebo do krčmy, ak chodia, tak s ochránkou, tak spraviť taký iný spôsob, ako možno si uvedomiť niektoré dôležité veci. Takže toto samozrejme nebolo celé. Nasledovala výstava v kultúrnom centre DOX, ktorá spôsobila ešte väčší problém, pretože na takejto tabuli boli zverejnené telefónne čísla všetkých poslancov, vrátane pána prezidenta. A bol tam zavesený taký mobilný telefón, z ktorého ste mohli napísať anonymnú správu. Toto sa teda poslancom páčilo ešte o dosť menej, lebo mali priamy kontakt s tou hanbou. Otázka, ako odlíšiť také tie zlé hacky, ktoré ničia a také nejaké pozitívnejšie, ktoré by sa možno dali považovať aj za umenie. Hacker Eric Raymond povedal, že hackeri veci vytvárajú a crackeri ich ničia. Tých heuristik je viacej. Štáty napríklad veľmi často hovoria, akí sú hackeri zlí a potom najmú obrovskú armádu hackerov, ktorá útočí len na konkurenčnú vládu a podobne. Veľmi dobrá heuristika je aj, že či je to o tom ukázať nejaké svoje ego, že ja som dokázal spraviť nejakú takúto vec, ktorú veľa ľudí možno nedokáže, alebo je za tým niečo viacej, je za tým nejaký hlbší zmysel. Čiže toto sú také moje otázky, ktoré si ja osobne pokladám. No a taká základná kritika, ktorá bola od tých poslancov, keď sa zverejnili tie telefónne čísla, je, že prečo hackeri zo Stohoven, alebo teda členovia skupiny Stohoven nezverejnili svoje telefónne číslo legitímne. Môžete mi napísať nejakú peknú správu, tu je moje telefónne číslo. Ďakujem za pozornosť.